Ahojte, zdraví vás DJ Shamell z Bratislavy. Chcel by som vás všetkých pozvať už túto sobotu 16.8. na slovenskú Ibizu. To znamená na Motel Kamenec na Zemplínskej Šírave. Čo viac k tomu dodať? Brutálna žúrka, brutálna hudba, brutálne miesto. Na všetkých sa teším, takže východné Slovensko, vidíme sa už túto sobotu 16.8. Zemplínska Šírava, Motel Kamenec. Čau, čau.